Čaute pánové, vítajte pri ďalšom videu. Dneska som na brigáde v chorvátskom Grobe, to je si pri Blave. A som tu na kukurici, zbierame kukuricu. Normálne ideme do poľa, lebo je moc mokrá zem, čiže to nemôžu tak obrať. Ja som momentálne vyšiel z ubytovne, lebo dneska nerobíme. Ale že vraj už idem domov, lebo nemajú, že nevynašalo im to. No, čiže veľa benzínu im to miňalo. A tak my sme mali dneska do vína, ale kašli na to, čiže dneska ideme domov. Čiže mal som tu byť 10 dní, makal som deň, z toho jeden deň cesta, jeden deň som robil a jeden deň ideme naspäť dneska. Čiže fajne. Také zábery vám ukážem teraz. Ja som plánoval, že každý deň budem robiť jedno videjko, ale tak nič z toho, mám iba jedno. A dosť je strojov, taký farming simulátor, žiadny real life. Čiže tak, franda tu je, no. Bež v takej Unimo bunke, ako zapriahnutý za traktorom a ideme na pole, že čiže sranda. A tu čo drtia. Aj tak, no čo vám poviem, sranda to je. Sme tu s takými intelektuálmi na izbe. Jeden riadny koktávy a jeden, ktorý vyšiel v pole pšovne. Pohode. Tak čaute.